Pekný deň. Volám sa Dominika, ale niektorí z vás ma poznajú ako pravú veštbu alebo ako baby veštbu. A dnes na Deň Matiek som si okrem toho, že som za vás zapálila sviečočku a pomodlila som sa za tie veci, ktoré ste mi písali do komentáru, teda za otehotnenie, za vaše babetko, za nejaké spirituálne babetko, ktoré sa či už nejakým spôsobom vytratilo do života alebo má primanifestovať alebo za rôzne ďalšie veci pomodlila. A dnes som si pre vás pripravila aj také tarotové rýchle veštenie, že aký typ maminy ste alebo budete. Budem veľmi rada, keď mi potom napíšete aj dolu do komentára, či to sedelo alebo sedí. A poďme sa teda pozrieť na kartičky. Vybrala som si tarotové kartičky. Takže máme tu prvú, máme tu druhú, máme tu tretiu kartičku, máme tu štvrtú kartičku alebo máme tu piatú kartičku. Takže vyberte si jednu z týchto kartičiek, ktorá aj ukáže, aký typ maminy ste. Máte vybraté? Ak ste si vybrali prvú kartičku, je tu páža pentaklov. To ukazuje, že ste typ, alebo budete typ maminy, ktorá pekne stráži peniažky, pozná hodnotu veci, budete sa snažiť niektoré veci možno aj kúpiť z druhej ruky alebo kúpiť výhodnejšie. Páža pentaklov naznačuje, že si aj vážite veci od svojich detičiek. Je to krásna energia takej vyváženosti a aj takých vyvážených pocitov hojnosti. Že vy sa naozaj na to materstvo tešíte, alebo vás to naplňa. Je to krásna energia a ja vám odporúčam byť menej na seba taká kritická, lebo páža pentaklov naznačuje, že tam máte veľa vecí vykorigovaných, ale niekedy máte tendencie o sebe príliš moc pochybovať. Tí, ktorí ste si vybrali druhú kartičku, toto je sedmička pentaklov. Tuto ide o tú trpezlivosť. Možno budete mať detičky, u ktorých neuvidíte hneď výsledok toho, ako ich niečo učíte, alebo im budú niečo dlhšie trvať a budete si mysleť, že zlyhávate. Ale táto kartička presne ukazuje, že tie plody vašej práce sa ukážu neskôr. To znamená, že napríklad keď vychovávate puberťaka alebo máte takéto dieťa v období vzdoru a už si hovoríte, že čo robím zle, prečo furt dreve, prečo furt toto robím. Toto sú mamičky, ktoré majú veľmi komplikované deti. Tak táto kartička vás ubezpečuje, že všetko dobre dopadne. Zasadili ste správne tie semienka tej výchovy a ono uvidíte až do budúcna, aký super človek z vášho dieťaťa bude. Takže menej kritiky na seba. Niektoré veci uvidíte až časom a vidím tu človeka, ktorý naozaj makal preto, aby tie deti boli dobre vychované, aby mali všetko, čo potrebujú. Takže nevyčítajte si nič, len máte väčšiu trpezlivosť, lebo vy ste typ maminy, ktorú frustruje to, že okolie vám vraví, že ako ostatné deti už toto dokážu, hento dokážu, alebo ako máte nejako zle vychované dieťa, alebo tak. Skôr to ide o to, že máte veľmi citlivé dieťa, niekedy aj také veľmi tvrdohlavé. A vy musíte mať väčšiu trpezlivosť a viac mysleť na seba v tomto prípade, že keď aj tie výsledky hneď nevidíte, tak oni prídu časom. Vy, ktoré ste si vybrali tretiu kartičku, je tu 6 mečov. Toto naznačuje presuny, také ťažšie obdobie. Môžete tam mať také niektoré ťažšie fázy, ale viete sa presunúť inám. Čo to znamená? Niekedy máte pocit, že v niečom zlyhávate, treba veci rýchlo pozmeniť a naozaj je to tak, že veľa ľudí vám poradí, že máte robiť takto veci. Vy to skúsite a zistíte, že to nefunguje. Takže je to o tej intuícii, že idete tým správnym smerom. Toto tie meče, v tomto prípade mi ukazujú také tie narážky okolia, že v čom ako keby zlyhávate, čo by ste inak mali spraviť, ktoré si neberte ďalej, ale posunte sa preč.
lebo je tam veľmi veľa toxických ľudí, od ktorých sa vaša rodina musí trošku dištancovať. Toto je niekedy aj prípad takých zásahov do tej rodiny, že niekto z rodiny vám bude furt kafrať alebo svokra vám bude kafrať a vy už potrebujete sa aj so svojím partnerom aj dieťaťom nejako presunúť, pohnúť. Častokrát je to aj karta sťahovania sa do lepšieho domova, pokojnejšieho, kde sa odsťahujete od nejakých negatívnych vplyvov. Ako typ matky ste veľmi obetává, len naozaj je to taká matka utrpiteľka, že veľa ľudí vás ohovára alebo vám radí a vy cítite, že iným smerom sa máte uberať. Ktoré ste si vybrali štvrtú kartičku, vidím tu 6 pentaklov. Toto je kartička mami, ktorá je spravodlivá, ktorá keď má aj deti, tak rozdeľuje tú lásku, spravodlivosť. Je človek, ktorý naozaj si zakladá na tých zásadách. Veľmi sympatické mi je, že ste typ človeka, ktorý vie pekne odmeniť, ale dokážete aj dobre nastavovať hranice a tresty. Toto je vaša veľká výhoda, viete aj riešiť spory a konflikty, len dôverujte si a nenechajte sa zdeptať, že keď niečo sa hneď nepodarí, vy to máte v sebe. Viete byť spravodlivá, rozdeľovať múdro, dávať dobré úlohy zadeľovať, takže si verte. A kto si vybral túto poslednú kartičku, je tu 6 pohárov. Toto ukazuje šťastný rodinný život. Tie detičky s vami sú šťastné, alebo to dieťatko s vami. Ukazuje sa mi tu taká pekná hra, emocionálne naplnenie, takže u vás je tá výhoda, že máte väčšiu trpezlivosť než väčšina ostatných rodičov a tie deti sa vám vedia so všetkým zdôveriť. Keď ste si vybrali, že jednu predchádzajúcu kartičku a jednu túto, tak ukazuje, že vy viete naozaj to detstvo spraviť im také príjemné, aby tie emócie vedeli prejaviť, takže veľmi vám to kvituje. Ak sa vám toto veštenie páčilo, aj tieto modlitby, ja budem veľmi rada, keď mi aj napíšete dolu do komentáru, že s týmto mám pokračovať a ja sa na vás teším aj na budúce. Majte sa krásne.